Po víkendovom štvrtom kole Československej MOL-lígy zostali už len dva týmy, ktoré v doterajšom priebehu ani raz nezaváhali. V stredajšej predohrávke totiž porazil Most pražskú Slaviu a usadil sa na čelo tabuľky. Druhým celkom, ktorý v aktuálnom ročníku ťahá spanilu jazdu, je Šala. Slovenský zástupca dokázal triumfovať aj vo štvrtom dueli v rade, keď na domácej palubovke zdolal súpera, s ktorým si zväčša delia body Olomouc, presvedčivo 31-25, a v tabulke jej patrí druhá priečka o skóre za Mostom. Olomouc viedol po 6 minútach 4-2, no domáce troj a neskôr aj 5-gólovou šnúrou viedli 10 minút pred prestávkou 10-5 a do konca polčasu hostky už k ničomu nepúšťali. Do šatni odchádzali s presvedčivým vedením 17-11. Po prestávke sa ešte Olomouc priblížil dvakrát na 2 góly, no čolové zverenky mali priebeh pod kontrolou a zásluhou agresívnej obrany nedovoľovali hostkám žiaden zvrat. S postupom času pribudli aj nejaké vylúčenia, ale tie nejakým spôsobom neprehovorili do dobre rozohranej šalianskej partie. Ďalším pozitívom okrem skvelej defenzívy a Soni Furgalákovej v bráne je aj fakt, že o presné zásahy Šale sa postarali takmer všetky hráčky, pričom najviac, konkrétne 5, ich nasúkala do olomouckej siete Karolína Matušincová. O gól menej mala na konte Nina Ušiaková. V týme súpera sa o 16 gólov postaralo kvarteto Smnejová, Kuksová, Machačová a Kubalková. Šláger štvrtého kola bol reprízou minuloročného slovenského finále. Vicemajster z Dunajskej Stredy cestoval do Michaloviec. Zatiaľ čo Debreho zverenky v poslednom kole prehrali najtesnejším rozdielom so Šaľou, Juvente sa podarilo na palubovke Stupavy bodovať premiérovo v novom ročníku, čo ju psychicky nakoplo. Súboj bol od začiatku vyrovnaný a poznačený nepresnosťami a tiež nízkou streleckou efektivitou, keď brankárky vychytali hneď na začiatku 3 sedmičky. Juventa vsietila prvý gól až v 14. minúte a aj to odpovedala len na 3 presné zásahy hostiek. Problémy domácej obrane robila najmä skvelá Erika Rajnohová, autorka 5 presných striel. Zlom nastal v 24. minúte, keď kostkové zverenky šnúrou 4 gólov otočili a dostali sa do vedenia 7-5. 4 minúty pred prestávkou ale bolo opäť vyrovnané zásluhou Katy Juhoš. Na polčasových 10-9 upravila so 7 gólmi najlepšia strelkyňa duelu Irina Kompaniec. Aj v druhom dejstve to bol skôr tuhý boj ako okulahodiaca technická hádzaná s množstvom chýb aj pribúdajúcimi vylúčeniami po ostrých súbojoch. Dunajská Streda sa vďaka trojgólovej šnúre dostala do vedenia a to sa jej darilo aj udržiavať. V 45. minúte vyhrávali po góle svojej najlepšej kanonierky 6-gólovej Katy Juhoš vicemajsterky 17-14, no následne sa strelecky odmlčali na dlhých 12 minút, čo Juventa využila a v 51. minúte vyrovnala Patricia Wollingerová na 17-17. Tento stav trval ďalších 5 minút, čo prelomila presným zásahom v 56. minúte Kohučová. A keď Almeida zneškodnila ďalšiu sedmičku a Kompaniec premenila tú svoju, Michalovčanky viedli 19-17. Hosťujúcim hráčkam sa podarilo dvakrát znížiť, no v obrovskej dráme Juventa ubránila najtesnejšie víťazstvo 20-19 a vybojovala ďalšie 2 body. V zvyšných sobotnejších súbojoch vybojoval Písek doma remízu s Kinžvartom 32-32, o ktorú sa postarala sekundu pred koncom 15-gólová Iveta Korešová. Plzeň naplnila papierové predpoklady v súboji s Porubou, ktorú zdolala na svojej palubovke 30-23. Posledný duel štvrtého kola obstarali v nedeľu v československom súboji Zlín so Stupavou a slovenský zástupca v ňom siahal na plný bodový zisk, ktorý stratil až v závere zápasu. Vyrovnané prvé dejstvo začali nakláňať na svoju stranu domáce hráčky až v jeho závere, keď sa trojgólovou sériou dostali do vedenia 17-14. Na polčasových 17-15 skresala Pavlína Bahorecová. V 37. minúte zvyšovala Ševčíková na 20-18, no následne sa Zlín strelecky odmlčal na dlhých 6 minút, čo Stupavčanky využili a otočili stav na 24-20. 7 minút pred koncom upravila najlepšia strelkyňa hosťujúceho celku Bahorecová na 28-24, čo bol zároveň posledný stupavský gól v zápase a začala sa dráma. Zlín urputne bojoval a postupne ukrajoval z náskoku Sloveniek až 25 sekúnd pred koncom zásluhou Terezy Karlíkovej vyrovnal. Domáci kormidelník Jiří Mičola si vzal oddychový čas, ale ani ten jeho zverenkám nepomohol a po remíze 28-28 si Stupava odviezla domov aspoň bod.
Po víkende nasleduje v MOL Lige týždňová reprezentačná prestávka. Slovenské reprezentantky sa budú pripravovať v Michalovciach, kde v závere prvého zrazu v novej sezóne odohrajú dva prípravné duely proti Ukrajine.